a výtlky, to je jedna banda. Jak raz na ne nalecíte, tam sa končí sranda. Nedajte sa zmrzačiť, keď sa chcete vyliečiť. Poslúchajte naše rady, keď je ozaj kus pravdy. Nádcha či po našem sopel, no to voľaký problém je. Žádne kvapky, výšplechy, ani žádne spraje. Napariť na celanú vodu, postruhať aj kilo hrenu a vykýcháte ze seba aj plodovú vodu. Na hrlo či na kašel, mastný obklad kolom krku. Dajte pokoj anti aj probiotiku, mléko, med a slaninečku, k tomu cesnek stopeničku. Horúčka či zimnica, na to jediné len to čachtická slivovica. Čo tam jaké vyžuvavé doplnky? Slivovice s čajom za 2 až 3 hrnky. Na zdravie. Na bolesti chrbta žiadne kozmické disky či plané maste. Dobre sa narobiť, vyspať a haste. Keby vás nadúvalo, no nerobte hneď z toho veľké halo. Láhnite si hore značky a púšťajte potichučky. Aby nebolo moc humbuku, dúchnu si dajte až níže krku. Na hnačku či lietačku noste oskorušky vevačku. Ale pozor, aby vás nezapeklo, lebo to by bolo hotové peklo. No a celkom nakoniec není nad pravidelný sex. Jak tejto reklame uveríte, možno aj 100 rokov sa dožijete.